Počúvaj, Egy, však ty ide k mojej šlapách, kurva, však presne takto som to robil ja. Najprv premiér, a potom jedno ministerstvo, druhé a tak ďalej, kurva, však ty si úplný supermál, ako... Igino, takto sa to robí, kurva. Všetkých povyhadzuješ a obsadíš všetky ministerstva. Kurva, Egino, ja ti fáním, toto sa nedokázal ani ja, akože minister financí, minister zdravotníctva... Tak to musí, a ešte aj premiér, kurva, však, tleskávam. Však to musíš brať aj 3 platy za to, čo? No jasné, víš, koľko je s tým roboty, kurva? Len lietam hore, dole po ministerstvách, kurva. Není to madlizať. Ja akože, ja neviem, ako to zvládáš, Hegino, však ty si úplný brutalista, toto nedokáže barzdo. Normálny človek má jedno zamestnanie a roboty po kokot vyše hlavy a ty, premiér, minister. Jako, jede mi to do hlavy, že si taký šikovný, že toto všetko postíhaš. Však to by ani Superman nestihol, kurva. Ale prosím ťa, pre mňa je to malina. Jak si ja nahodím tento plášť, kurva, som ja Clark Kent. Všetko stíham. Jako, mohol by si pomáhať aj ty, ale ten trapný plášť, kurva, však vyzeráš jak Superman z 5. cenovej, kurva. To kto ti to šil, Paulinka? Hej, čo sa posmieváš? Áno, šila mi to Paulinka, jako jej to voľadké bovie, čo, ale... Ale bude to musieť ešte doľadiť trošku po večeroch, ten plášť celkom ujde, ale ten znak, kurva, ako to za to ešte zrežem, no. Ale dobre, Tomáš, tebe to stačí. Hegino, akože, dobre sme to vymysleli a fandím ti. No veď, ja som už teraz začal, kurva, jak som ten minister zdravotníctva, už som ma začal aj študovať všelijaké veci o tele a tak, víš, aby som rozumel tomu troška, chápeš? Napríklad na tebe vidím, že tebe občas jebe. To čo si povedal, kurva, mne? Mne jebe furt. Nechcel som to až tak hovoriť, ale na to nepotrebuje ani školu, aby som to videl. Dovidia všetci, kurva, ty potrebuješ na to študovať. No a Hegy, počúvaj, a čo plánuješ ako ďalšie ministerstvo, čo bude? Školstva alebo čo, kurva, však? Už keď ti to tak ide od ruky? Ja rob si zo mňa piču, Igor, víš, koľko ja mám teraz roboty? Letiam kade, kurva. Si sa nám aj krásne boháknul. To musel ostať penes, ten odev, a mal by si takto chodiť aj po parlamente, kurva, nech vidia, aký si šikovný. No veď rozmýšľam, že aj budem, lebo mi to fakt pristane. Ja som slovenský Superman, kurva, ja všetko stíham. Hegino, fandím ti. Chcem byť jak ty.